digitalizáciou získavame efektívnejšiu prevádzku informačných systémov, efektívnejšiu prevádzku aplikácií a samozrejme na konci sú to peniaze, čiže šetríme peniaze. Problém však je bezpečnosť a virtualizácia, pretože nie vždy sa myslí aj na bezpečnosť pri virtualizovaní, skôr sa myslí na práve tú efektívnosť a na ušetrené peniaze. Zaujímavá informácia zverejnil ju Gartner. Tá hovorí o 6 základných problémoch, ktoré sa v rámci virtualizácie vyskytujú, o 6 problémoch v kontexte bezpečnosti. Prvý problém je ten, že bezpečnosť nie je súčasťou virtualizácie samotnej od začiatku. Čo je problém, pretože riešiť bezpečnosť neskôr je vždy náročnejšie, ako mať ju aby bola súčasťou od fázy dizajnu až po fázu implementácie a tak ďalej. Takže riešenie tohto prvého problému je práve to, aby tá bezpečnosť tam bola od začiatku, že keď začíname virtualizovať, začíname riešiť aj bezpečnosť a aký vplyv má virtualizácia na bezpečnosť. Druhým problémom, ktorý bol identifikovaný, je samotná možná kompromitácia samotnej virtualizačnej vrstvy, čiže nejaký virtual machine monitor alebo tá vrstva má viacero názvov. Problém je, že ako náhle získa niekto prístup k tejto vrstve, tak získa prístup k virtuálnym strojom, virtuálnym mašinám, ktoré v rámci tejto virtualizácie bežia. Riešenie je znova relatívne jednoduché a to je zabezpečenie virtualizačnej vrstvy samotnej. Čiže keď virtualizácia prinesie nové vrstvy do infraštruktúry, je potrebné zabezpečiť aj tie nové vrstvy. Tretí bod, ktorý bol identifikovaný, je neviditeľnosť niektorých komponentov, keďže virtualizácia umožňuje virtualizovať aj siete, čo znamená časť sieťových prepojení medzi servermi už nie je riešená reálnymi switchmi, reálnou sieťovou infraštruktúrou, ale je riešená virtuálnymi switchmi a virtuálnym prepojením. Výsledkom toho je, že zariadenia, ktoré sme doteraz poznali, nemusia vidieť práve na komunikáciu, ktorá je skrytá za vrstvu virtualizácie. Existuje tam viacero technologických riešení, ktorými je možné cez nejaké rozhranie alebo nejakými spôsobmi vidieť aj časť sieťových komponentov, ktoré sú skryté v rámci virtualizácie. Štvrtý problém sa týkal miešania aplikácií a dát. To znamená, že keď virtualizujeme, tak máme zvyčajne pred očami efektívnosť, ktorú získame a peniaze, ktoré ušetríme. Dáme rôzne aplikácie s dátami rôznej úrovne bezpečnosti na jeden server. Čo tiež nie je v celkom dobré z hľadiska nejakých best practices v oblasti bezpečnosti. Navyše to môže spôsobiť problém aj taký, že nemusí to byť v súlade s legislatívou. Riešenie je teda znova tiež celkom jednoduché zvážiť, akým spôsobom je potrebné tie dáta oddeliť. Urobiť to oddelením na úrovni fyzických serverov, alebo to spraviť dodatočne oddelením na nejakej sieťovej úrovni nejakým, povedzme, virtuálnym zariadením. Piatým problémom v oblasti bezpečnosti virtualizácie je manažment. Virtualizácia samotná prináša ďalšiu vrstvu, ktorá sa stará o samotný beh virtualizácie, to je nejaký manažment. Ten manažment má prístup k virtuálnym strojom, a kompromitácia manažmentu môže znamenať taký prístup k tým virtuálnym strojom, ktorý určite nie je žiaducí a nie je v súlade s bezpečnosťou. Je teda potrebné pri nasadzovaní takéto technológie zvážiť aj opatrenia, ktoré sa urobia na zabezpečenie samotného manažmentu. Šiestý bod, ktorý bol identifikovaný ako problém, je segregation alebo separation of duties, v skratke SOD. Je to o tom, že v svete fyzických serverov, aké boli doteraz, časť administrácie mal na starosti sieťový špecialista, časť administrácie mal na starosti špecialista na bezpečnosť. Mali svoje kompetencie, vedeli posúdiť sieťové hľadisko aj bezpečnostné hľadisko. Po virtualizácii vznikne ten problém, že to prostredie sa v istom zmysle zjednoduší,
Dostane to na konci jeden administrátor, ktorý rieši aj bezpečnosť a rieši aj sieťovú vrstvu, prípadne aj iné časti administrácie. Čo samozrejme nie je v súlade so zaužívanými zvykmi a určite to nie je v súlade s bezpečnosťou.